Tak zápas prvého s druhým, myslím si, že veľké očakávanie a priniesol všetko, čo mal, naozaj až do predĺženia. Tvrdé súboje, pekné góly, pekné akcie. Prvé dve tretiny nám úplne nevyšli do defenzívy, tam nám to dosť horelo. V jednej tretine cez pravý mantinel, v druhej tretine cez ľavý mantinel. Zareagovali sme na to v tretej tretine trošku iným štýlom hry. Podarilo sa vyrovnať skóre, takže to som veľmi rád. A vyvrkolenie v predĺžení je v podstate už tá čerešnička na torte. Myslím si, že veľmi dôležité bolo, že sme sa neopustili a chalani naozaj verili tomu, že ten zápas sa dá zlomiť a že tá tretia tretina naozaj sme tam nabehli s tým, že chceme tento zápas vyhrať. Podarilo sa to, takže vďaka chalanom. Veľký rešpekt superovi, výborná hra, takže teším sa na ďalšie zápasy z EBC Trenčín. Zápas z oboch strán, akože dobré tempo to malo. U nás rozhodlo, ťažko povedať, možno aj to, že sme po dvoch tretinách viedli o 2 góly, mali sme tam presilovku, z ktorej sme mohli dať gól, ale nezahrali sme ho dobre, super to odbránil. Trápili nás nejaké choroby, aj keď to je v podstate iba výhovorka a nemení to nič na veci, že Lido hralo dobre, vyhralo a budeme makať ďalej, je to iba 4. kolo. Myslím si, že to bude do play-off taký rival náš. Možno aj v play-off, možno sa stretneme vo finále, ale nechcem predbiehať. A musíme sa dať dokopy, chýbal nám aj Juho. Proste dobrý zápas si myslím a teším sa na ďalšie stretnutie a ešte by som chcel pochváliť Peťa Nehylu, že je stále taký odskočený, jak aj bol.